máte, áno, už mi tu vyskočilo, kde si stavate najväčšiu budovu, ako môžete. A áno, ideme na to. Mám tu 36 tiliónov, lebo mám už tretí alebo druhý rebirth, takže som to išla natočiť. A áno, takto si tu celý čas kupujete toto veci. To je normálna hra, proste prídete, kupujete beam, kupuješ, boom, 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 boom. Tu máš dačo, tu máš, proste takto tu celý čas dookola kupuješ. Tak, kúpiš tu. A ja si dám ešte aj toto. Tak, a môžeme ísť na ďalšie poschodie. No toto bude rýchla hra, ľudia. Také rýchle, keď máte nejaké rebirty už. Tak. A teraz beam. Teraz kúpiš si toto. A tak proste ďalej pokračuješ, takže už tu máme druhé poschodie. A áno, to sa mi to zabudlo. Beam. Tak, takže môžeme sa rozprávať o dačom alebo o dačím. Takže tak no. No dobré, my sa uvidíme, až keď budem mať aspoň po žlté poschodie. Takže idem zatím až po žlté a potom sa vám ozvem, takže zatím. Takže už som späť a áno, už sme na žltým a trvalo mi to asi tak 5 minút. A bolo to brutálna rýchlosť, ako už len kupujem dropy a ideme na nové, no. Tak, toto tu kúpim, toto. Tak, a rob mi 56 miliónov, mi tu robíš, dobre, rob si čo chceš. Ja tu idem za 3 bilióny kúpiť ďalšie a ideme hora. Teraz tu pokupujeme už len heliport, kúpime tu toto. A beam a tu môžeme si kúpiť toto, takže tu máš free 5 biliónov, tu si kúpiš toto a toto, potom ešte toho 120 miliónov mi zarába. Tak, ideme tu upgrade 240 miliónov. No dobre, a teraz to bude rýchlosť. Beam. Tu už Robuxy beam. Tak. A teraz už len toto a môžeme ísť naspäť. Už sme práve tu. Takže ja sa asi až ozvem za chvíľku, až keď budem na mesiaci, lebo to ešte budem dosť dlho vybavovať, takže ozvem sa vám až keď budem na mesiaci, zatím, čau. Takže už tu stojím v banke a dokončil som celú banku za 2 minúty. A už tu máme teleport na mesiac, ľudia, to je rýchlosť. A už sme na mesiaci, takže tu máte len tak, len také maličké to tu je. Tak, to je veľmi maličké to tu. Tak, že si tu len kúpite rýchlo tak tie veci. Tak, toto už máte. Toto si kúpite. Tak. Aha, už máme poschodie ako ľudia. No zrýchlo, ale ako.
Tak, upgrade valves. Tak, kupujem dropry. Ešte raz. Bim. Kúpim si Afričko. Ešte raz. Vydablíme to. Tak. Teraz už nám to aj dačo zarába. 5 biliónov nám to zarába teraz. Takže no. Môžem sa na čo sťažovať ako. Koľko mi to bude teraz zarábať? 9 biliónov. To je moc dobré. Takže už len tu a tu už máme všetko a môžeme sa ísť presunúť tu. Takže tu máme len pokupovať toto. Bim. Zarába mi to 12 biliónov, docela slušná. Tak, vylepšiť. To už stojí 1 bilión, kámo. Takže, tak. Máme to. Bim. Tak. A my už tu máme o chvíľku aj. Áno, už nemám prachy. Došli mi prachy, musíme čakať. Čakáme. Proste čakáme tu, no. Tak ešte 500. Takže už na to máme, bim. A teraz ešte dosť veľa. Ešte ani 1 tilión nemáme. Teraz prvý tilión ako. Tak ide pomaly. Ešte 2 tilióny. No dobre. Uvidíme sa až keď aspoň bude mať viac. Som tu späť a už máme raketu na Mars. Takže ideme na Mars a keď chcete z tohto videa pokračovanie, tak dajte like, odber, alebo keď máte odber, tak napíšte do komentárov mám odber. A ja robím z tohto videjka pokračovanie, ale musíte dodať aspoň 5 lajkov, Takže keď chcete pokračovanie, tak 5 lajkov a odber, alebo napíšte mám odber. A nezabudni dať zvonček, aby ti neuniklo žiadne nové videjko, lebo nestihneš druhú časť tohto videjka. Takže ja idem toto videjko dostrihať a vy sa majte, takže asi see ya.